pomocou hustého, kovového hrebeňa na vyčesávanie vší s dlhými zubami, ktorý nájdete v zakúpenom balení ošetrujúceho šampónu Paranit, starostlivo prezrite vlasy všetkým členom rodiny, ak je to možné pri dennom svetle. Ak objavíte vši, začnite liečbu ešte v ten istý deň, aby ste predišli opakovanému šíreniu vší od členov rodiny, ktorí ich majú. Najľahšie skontrolujete suché vlasy. Najprv vlasy prečešte, aby neboli strapaté. Potom ich poprezerajte po jednotlivých prameňoch. Prezrite aj vlasy pri korienkoch, za ušami a na šíji. Práve tam sa vši a hnidy často vyskytujú. Po každom použití umyte hrebeň vlažnou vodou a mydlom, aby ste predišli opakovanému šíreniu vší. Dostatočné množstvo šampónu Paranit rovnomerne naneste na suché vlasy. Dbajte na to, aby ste pokryli všetky vlasy a pokožku celej hlavy. Šampón dôkladne vmasírujte od korienkov ku končekom vlasov, nevynechajte ani krk a pokožku za ušami. Nechajte pôsobiť 10 minút. Doba pôsobenia je pre úspešnú liečbu kľúčová. Počas pôsobenia prípravku Paranit môžete dieťaťu krátiť čas hrou Paranit Bludisko, ktorá je súčasťou mobilnej aplikácie Paranit a má 3 úrovne náročnosti pre rôzne vekové kategórie detí. Po 10 minútach šampón napeňte dostatočným množstvom vody. Starostlivo vlasy umyte a opláchnite. Dbajte na to, aby vo vlasoch nezostali zvyšky šampónu. Vlasy rozdeľte na 4 časti, najprv v smere od čela k šíji a potom ešte v smere od jedného ucha k druhému. Dlhé vlasy môžete zapliesť do vrkoča. Postupne vytvorte malé pramienky v jednotlivých častiach tak, aby bola vidieť pokožka hlavy. Každý takto vytvorený prameň vlasov prečešte. Začnite čo najbližšie k pokožke hlavy. Pomocou hrebeňa vyčešte všetky objavené vši alebo hnidy. Každý ošetrený prameň, z ktorého ste odstránili hnidy, presuňte na stranu. Aby ste predišli opätovnému zaneseniu vší alebo hníd do vlasov, očistite hrebeň po ošetrení každého pramienku vlasov bavlnenou handričkou alebo tampónom a vždy vyčesávajte smerom od temena hlavy. Po 7 dňoch ošetrenie zopakujte. Nezabudnite na dekontamináciu okolia.
Je nutné dekontaminovať oblečenie, obliečky, uteráky a iné predmety, kefy, hrebene a tak ďalej, ktoré boli v priamom kontakte s hlavou, a to vypraním, umytím pri teplote 60 stupňov Celzia. Rovnako je nutné starostlivo povysávať miestnosti v byte, aj auto a ihneď vymeniť vrecko vo vysávači.